Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Vykrádač hrobiek. Zabudnutá hrobka. Prišiel čas na jej vydrancovanie. Of course. Ciele. Poraz ogrov, získaj prístup do hrobky. Pomocou parametra dostávame informácie do funkcie. Tu máme napríklad definovanú vymyslenú funkciu skontroluj zjedz s parametrom target cieľa. Ak typ cieľa je ovocie, tak zjeme to ovocie. Inak to ovocie zahodíme. Tu je tiež vymyslený program hrdina choď hore. Metóda nájdi najbližší strom, ktorá nám nájde najbližší strom, potom ten strom budeme oberať, niečo tam nájdeme a zavoláme funkciu skontroluj zjedz s argumentom jedlo. Do premennej target sa uloží to jedlo a akého typu bude ovocie, tak ho zjeme, inak ho zahodíme. Takže máme vylomiť dvere do hrobky a musíme sa pri tom aj brániť. Tak zistíme, či existuje nejaký cieľ. Ak cieľ na konci dvojbodka, telo toho, čo sa má vykonať, blok kódu, ktorý sa má vykonať, ak cieľ existuje, musí byť odsadený o 4 medzery. Zaútočíme na cieľ. Inak, ak cieľ útoku neexistuje, tak zaútočíme na tie dvere. Opäť odsadenie o 4 medzery na konci dvojbodka. Dvere to je reťazec. To musia byť dookola úvodzovky, záleží na veľkosti písmen, veľké D. Tu máme cyklus SmartTrue, v ktorom nájdeme pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa nepriateľa a zavoláme túto funkciu s argumentom nepriateľ. Takže do premennej target sa uloží nepriateľ. Ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme, inak útočíme na dvere. Nepriateľ neexistuje, útočíme na dvere. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s funkciou s parametrom.